Každá žena môže sa posunúť a môže toto naplňať, pretože jednu z tých najdôležitejších vecí je to, že má svoj čas. Ak má to a tú chuť a tú túžbu sa posúvať a rásť a naplňať svoje poslanie, naplňať svoj zmysel života, to je to, čo tuší, tak môže začať rozpúšťať tie bariéry a tie strachy, ktoré má. Ale čo je najdôležitejšie, že si každá žena uvedomí, že má svoj čas a môže sa rozhodnúť, že pôjde každý deň kročík po krôčku a potom si nájde priestor, kde sa môže rozvíjať. To sú dve základné veci. Čas a miesto. Pretože o mnoho ťažšie sa nám rozvíja sám. Keď máme veľa strachov, nevieme ako. Ja by som tiež nikdy nemohla rásť. Ani tie ženy, s ktorými pracujeme, keby sa to snažili robiť sami doma. Veď keď chcete rásť a chcete sa niečom trénovať, tak hľadáte miesto, nejakú školu, nejaké miesto, kde vás môžu trénovať. Keď niekto chce robiť basketbal, tak ide sa trénovať tam, kde trénujú basketbal. Keď niekto sa chce učiť angličtinu, tak ide do jazykovej školy. Takže keď chcete žiť naplnený a šťastný život a byť prínosom a spolupracovať, tak hľadajte miesto, kde sa môžete tam vzdelávať, kde to know-how je a kde už sú tí ďalší ľudia, ktorí s tým rezonujú, ktorí idú tou istou cestou, takže nejdete sami. Technológia nám ponúka to, že ja môžem byť žena doma s bábätkom alebo s deťmi v malinkej dedinke na Slovensku a v Čechách a mám internet, mám počítač a môžem byť úplne spojená s ostatnými ľuďmi. Môžem s nimi rásť, môžem pracovať na sebe, môžem sa spájať, môžem zdieľať, môžem komunikovať, môžem mať prístup k programom, ktoré ma budú vzdelávať, kde získam prístup k tomu know-how. A presne o tom je GFU. GFU je pole a platforma, kde ženy poprvé môžu získať to know-how, lebo ja som veľmi praktik. Na čo sa trápiť, robiť to sám, keď niekto to už urobil to predo mnou, urobil to možno lepšie a teraz zdieľa a poskytuje svoj know-how a učí ženy, ako to robiť, ale nie ako rásť sama o sebe, pre seba, ale ako rásť spolu s ostatnými. Lebo tým, že sa trénujeme, ako naplňame svoj potenciál, ako naplňať svoj zmysel, ako spolupracovať, tak potrebujeme to urobiť v nejakom spoločenstve. Potrebujete to robiť v nejakej komunite žien alebo ľudí, ale najlepšie žien. Keď som ja žena, tak najlepšie ma pochopia ženy, aby som videla, ako to znamená, ako sa spolupracuje, ako sa vytvára synergie. Toľko príkladov žien zo Slovenska, z Čiech teraz, ktoré to už urobili, ktoré prešli cez tento proces, ktoré objavili svoje talenty. Máme ženy, ktoré povedali, wow, ja mám 50 rokov a prvýkrát sa cítim plnohodnotný človek. Prvýkrát vidím to, že kritizujem a viem nájsť rýchlo chyby a viem vychytať, kde to nefunguje, je hodnotné, lebo to je profil napríklad mechanika. Mechanici úžasní sú v tom, že sú veľmi kreatívni, veľmi systematickí, veci doťahujú, robia veci do konca, ale hneď vidia chyby, lebo oni chcú stále zlepšovať. A keď máte talent, že stále zlepšujete, tak hneď uvidíte, kde to nefunguje dobre a kde je nejaká medzera, aby ste to mohli vylepšiť. Ale napríklad to sú profily, ktoré sa častokrát cítia, že ľudia si myslí, že sú negatívni, že ľudia majú pocit, že oni len ľudí kritizujú a nikdy si ten svoj dar nevážili. A keď vstúpia do Feminy a do priestora GFU a naozaj sa so svojimi talentami pracovať, tak zrazu častokrát prvýkrát v živote majú pocit, že že to, že ja kritizujem pre niekoho, alebo viem nájsť chyby, je pre niekoho hodnotné, lebo sú ľudia, ktorí tie chyby ľahko nevedia nájsť a oni hľadajú mňa. Takže ja im môžem veľmi ľahko pomôcť tým, čo mi je pre mňa prirodzené. Alebo sú ľudia, ktorí sú veľmi kreatívne ženy a vždy si vyčítali, že nedoťahujú veci do konca, že nie sú systematické, nevidia detaily, ale ich hodnota, že sú kreatívne. A keď sú kreatívne, tak vedia, že ich budú hľadať ľudia do projektov, ktorí nie sú kreatívni. To znamená, a takisto máte, keď zoberiete 0 a 0 dokopy, tak získate čo? Keď je 0 a 0 dokopy, tak získate 8, ležatú 8 a je to nekonečno. Takže to, čo je nič pre mňa, je všetko pre teba. A to, čo je nič pre teba, je všetko pre mňa. Tak ja by som vás veľmi chcela, aby ste si možno tak premysleli, aký je 5 až 10 dôležitých žien vo vašom živote. Komu vy cítite, že tieto videá môžu byť prínosom a pošlite im ich. A potom si dajte telefonát, alebo sa stretnite a pozdieľajte, čo sa otvorilo im, čo urobili oni na základe týchto videí, ako sa môžete posunúť vy a oni dokopy. A možno uvidíte tam niečo, čo môžete začať robiť spolu, čo ste predtým nevideli. Takže urobte tú akciu, rozpošlite im to, lebo tým im aj vyjadrite, že im na vás záleží a sú pre vás dôležité.